Neprišiel. Tešila sa na ňo. Boli dohodnutí. On zatiaľ doma pozerá televízor. On je pred ich domom. Stavia plot. Kope s čakanom. Fľaša piva na kameňoch. Pije. Ona chystá obed. Pozerá sa naňho cez okno. On je v bare. Pozerá sa cez pohár alkoholu okolo seba. Ona je v práci. Išla na hodinku do mesta. S kolegom. Má narodeniny. On ju čaká. Ona nechodí. Ona je na obede. Znova s kolegom. On je v práci. Dnes ráno ju kolega prekvapil. Poboskala ho. On šiel na pivo. Ona vychádza z práce. Čaká. Mal po ňu prísť. On nechodí. Píše mu správu. On sa vytacká z baru. Šoféruje Gukim. Ona ho čaká pred vchodom. On vystupuje z auta. Prichádza opitý.